Všemohúci Boh povolal z tohto sveta k sebe nášho brata Romana. Jeho telo ukladáme do hrobu, aby sa vrátilo do zeme, z ktorej bolo vzaté. Kristus, ktorý vstal z mŕtvych, pretvorí raz naše smrteľné telo, aby sa stalo podobným jeho oslávenému telu. Preto odporúčame nášho brata Romana Pánovi, aby ho vzal do svojho pokoja a aby jeho telo vzkriesil, keď príde deň posledný. Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, žiť bude, aj keď zomrie. A nik nezomrie na veky, kto žije a verí vo mňa. Bože, Ty si náš život a naše vzkriesenie. Ty sa neodvraciaš od nikoho, kto ťa prosí. Vyslíš nás hriešných, keď sa utiekame k Tebe vo svojom zármutku. Prosíme ťa, uveď svojho služobníka Romana, zbaveného večnej smrti, do radosti nebeského raja medzi svojich svätých, skrze Krista nášho Pána. A teraz sa obráťme s prosbou za nášho brata k Pane Márii. Zdravá z Mária, milostí plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Rozpomeň sa, Mária, Matka bolestná, ako si stála pod krížom žalostná, keď na ňom Syn Boží a Tvoj za našu spásu umieral. Pre bolesti, ktoré si tam prežívala, láskavo oroduj za nášho brata Romana pred trónom milosrdenstva. Amen. Odpočinutie večné daj mu, Pane, a svetlo večné nech mu svieti, nech odpočíva v pokoji. Amen. Aj duše všetkých veriacich pre milosrdenstvo Božie nech odpočívajú v pokoji. Amen. Môžu kráť, a vy môžete dávať. Igor, stolíky vyber. Matka.